Zdravím vás. Moje meno je Vlado a vítam vás na kanáli, aby si vedel. Na tomto kanáli prinášam rôzne mafiánske príbehy, historky a fakty z oblasti podsvetia na Slovensku aj v Čechách. Prevažne sa venujem dobe 90. rokov, no veľmi často tie kauzy vyrážajú alebo sú prepletené aj s tou súčasnosťou. Takže sa snažím prinášať informácie, ktoré sú normálne verejne dostupné. Vždy dávam informácie dole do popisku, môžete si to kľudne overiť. Tí, ktorí to spochybňujú, dávam si na tom záležať. Jasné, že občas sa stane nejaká chybička alebo brept. S tým už nič neurobím, sme ľudia. A dnes sa povenujeme konečne českej mafii, českému zločinu. A musíme začať kým iným ako Ivanom Jonákom. Veľmi som zvedavý na reakcie Slovákov, čo povedia na českých mafiánov, na ich príbehy. A takisto píšte reakcie, hlavne aj vy, českí fanúšikovia. Som vám to dlžný, tak od dnes začíname a budem to nejak približne striedať. Naposledy vo videu som bol v exteriéri, tak som skúšal nejak tento kontent oživiť, aby to nebolo stále také statické a fádne, že sedím tu na tomto už zvyčajnom a obvyklom kresle a občas prinesiem takéto nejaké živšie video, občas to bude možno na nejakú inú tému alebo odľahčenú tému, ale vždy to bude sa spájať s organizovaným zločinom. Takže nejakú politiku alebo nejaké takéto veci ani mi ma nenúďte robiť. Naozaj nemám akože na to ani chuť. No určite rozpíšem alebo uvediem dopodobná rôzne kauzy, ktoré sa týkajú organizovaného zločinu a možno politiky alebo nejakých iných osobností, celebrít a podobne. Ivan Jonák je veľmi kontroverzná osoba. Veľmi si zakladal na svojom dojme, akým pôsobí. Preslavil sa hlavne prevažne svojou diskotékou Discoland Silvie alebo Silvia, ktorý nemá obdobu široko ďaleko, možno v celom Československu. Prežil dva atentáty a naozaj vedol celý svoj život v takom zločineckom duchu. Takže je zaujímavý, je to veľmi zaujímavá postava. A on sám o sebe hovoril, že to je mafián bez mafie. Takže poďme sa na to pozrieť nejak troška bližšie. Narodil sa v roku 56 a vyrastal v Kobylisích, alebo na Kobylisoch. Neviem, českí fanúšikovia mi to určite napíšu do komentára správne. A jeho rodičia boli, alebo skôr mama, vlastne aj otec, boli veľmi silno prokomunisticky založení, preto aj dostal meno Ivan. Neskôr sa rodičia jeho rozvedli, on mal náhradného otca, ktorého nenávidel, mal s ním strašne zlý vzťah. A už pri tom, ako dospieval, tak robil rôzne drobné krádeže a vždy hľadal, kde čo vymyslieť. Veľmi si zakladal na ženách. On sám o sebe tvrdí, že to má presne zrátané, že mal 2142 žien v posteli. Naozaj všade, v akomkoľvek interviu alebo rozhovore s ním, alebo niekoľko kníh, čo sa ho týkajú, dokonca aj osobne napísal knihu, tak všade hovorí o ženách. Všetko má spojené so ženami. Tí, čo ho poznajú, bývalí kamaráti, rodina, rodinní príslušníci, tak hovoria o ňom, že na to, že mal takú obrovskú diskotéku a to celé, tak vôbec, že nepil. Respektíve pil totálne minimum alkoholu. Jedinú takú najväčšiu nerez, čo mal, tak bol proste ten sex. Miloval to a preto sa už v 70. rokoch, v druhej polovici, dostal aj do väzenia kvôli tomuto. Bol tam vlastne za taký trest, že dehonestoval nejakú morálnu výchovu vtedy vládnúceho režimu. Takže za nejaké morálne pohoršenie a teda aj za to, že mal sex s dievčinou, čo nemala 15 rokov, sedel niekoľko mesiacov vo väzení, tam spoznal spisovateľa a ten ho veľmi ako tak intelektuálne v tom dospievaní ovplyvnil.
O Jonákovi je veľmi známe, že to bol určitý taký bohém. Ako miloval tie ženy, rád písal poéziu, dokonca napísal niekoľko takých sci-fi bájí a častokrát aj tým ženám písal rôzne básne. Neskôr odborníci, keď hodnotili tú jeho prácu potom, ako sa stal známy a vlastne mal kontakty medzi tou Smotánkou, Českou alebo Československou, tak hodnotili tie jeho básne veľmi kladne, že to bol ako celkom talent na to. Veľmi ho bavila meteorológia. Už ako chlapec mal na strome nejakú meteorologickú stanicu v tých Kobylisích, kde vyrastal. Dokonca Karel Gott tam chodil okolo behávať a sa ho vždy pýtal, čo to tam akože robí na tom strome. Že či tam aj niečo nameria s tým. Takže už vtedy mal kontakt na Karla Gotta. Třeba jsem chtěl být meteorologem, že jo? Takže vlastně jsem měl meteorologickou stanici na stromě. Tam jsem si přitlouk takový větve, jako žebřík až nahoru. A tam jsem sbíral vzorky vlhkosti jako vody a dešťové srážky jsem měřil a tlak a tohle. Je fakt, že dokážu jako stanovit počasí jako velice přesně. Dostal se aj do potýčky s Danom Landom, ještě keď mali Orlík. Tá kapela bola pomenovaná po nejakom klube rovnakého názvu. Takže on bol celkom urastený, tento Jonák. Naozaj to bol obrovský chlap. Neskôr bol už taký akože obezný, ale za mladí to bol hodne dobre stávaný chlapisko. Vedel zbudiť taký rešpekt. Ničoho sa nebál a bol ochotný vyskúšať úplne všetko. Takže počas týchto roztržiek sa dostal aj do konfliktu s kapelou Orlík. Vyučil sa za tesára stavebného a potom nasledovalo na to niekoľko brigád už popri škole, stále to striedal. Neskôr mal problém aj so zamestnaním, takže robil rôzne zamestnania. A celé svoje dospievanie mal prepletené s tým, že behal za ženami. A snažil sa zarobiť nejakú korunu, no hlavne vždy mal šťastie na také správne typy ľudí alebo partie, do ktorej sa dostal a skúšali rôzne veci. Dvakrát sedel počas bývalého režimu a obidva razy, alebo vždy to bolo za rušenie alebo narúšanie morálnej výchovy. Takže v tom bola vždy žena. Dokonca v tom druhom prípade, keď už neskôr sedel, tak on to hovoril, že si požídil aj niekoľko fotek z tých svojich hrádok. Čiže v podstate robil pornoprodukciu už v 70. rokoch. Aj to sa asi tomu režimu vládnúcemu nepáčilo. Bol to celkovo veľmi zaujímavý typ. A vedel zaujať ľudí, ako aj ženy, tak aj mužov a rôzne neskôr aj tie známe osobnosti, ako som už hovoril. Mal takú charizmu, nebol to fešák, ani ho nikto nepokladá za nejakého playboya, no mal takú charizmu a vedel s tými ženami na takej úrovni alebo takým spôsobom s nimi komunikovať a vždy ich dokázal nejakým spôsobom zviesť. On sa tými číslami vôbec netajil a vždy to práve že prizvukoval a každý mu to aj veril, že to tak bolo. Keď bol mladý, tak už jeho detko mal Tatraplán, čo bolo vtedy v podstate papaláske alebo vládne vozidlo. A on teda vyrastal s tým, že tento detko ho na tom Tatrapláne vozil, tak nejak začal inklinovať k tým autám, skôr k tým luxusnejším alebo k takým limuzínám. A keďže nenávidel komunizmus, tým sa vôbec netajil, hovoril, že ten režim jednoducho nenávidel. Ivan Jonák teda striedal rôzne brigády, rôzne pracovné príležitosti, vždy sa snažil nejakým spôsobom obchádzať ten režim, aby taký antitotalitný alebo antirežimový, taká mladá revolta v ňom vrela.
takže to aj presadzoval častokrát. Zapojil sa dokonca aj v takom tom protikomunistickom ťažení, keď začínala revolúcia koncom 80. rokov, keď to už celé padalo, tak bol v podstate na čele. Na čele jedného študentského výboru a veľmi ako razil takú cestu, že chcel demokraciu, strašne chcel tú demokraciu. Už mal vtedy správy z Nemecka, čo to ako chodí a rôzne časopisy, rôzne porno si zháňal. Naschvál fajčil len Marlborky, zahraničné cigarety, čo sa dali kúpiť iba v Tuzexe pod pultom. Takže zháňal džíny, stále také z Tuzexov a takú tú šmelinu. Hovorí sa o ňom, že bol vexlák, no pravdepodobne vexlákom nebol. Hoci meno zamieňal často a bol ako v kontakte s tými vexlákmi, lebo keď mal tú diskotéku, ešte predtým mal také rôzne drobné kšefty, vždy sa dostal k západným markám, no a potreboval to proste z peňaží nejak otočiť. Takže vyhľadával tých vexlákov, oni mu s tým pomáhali, točili to. Dokonca hovorí o sebe, že nebol vexlák, ale pašoval alebo predával pašované hodinky zo západu, digitálky a drobnú elektroniku. Ale že ako bony alebo také, že vôbec neriešil. Za mladí športoval v kanoistike, toho bavilo. Mal ako dobrú postavu, široké ramena, dlhé ruky, takže sa mu to hodilo do tohto športu. Dosť sa venoval tomu, skúšal aj futbal, ale to len tak ako každý mladý muž. Počas tej učenovky chodil na brigády a opravovali staré historické pamiatky, tak sa objavil aj na Václaváku, v Václavskom námestí, kde aj konštruovali historické budovy, divadlo. A tam došiel do takého prvého kontaktu s takým tým začínajúcim alebo kvitnúcim podsvetím. Poznal tam prostitútky, celý ten svet prostitútok, týchto vexlákov a rôznych zlodejíčkov. Tedy už to bolo obdobie, kedy sme chodili alebo teda do Čech, do Prahy aj zahraničné nejaké skupiny alebo zahraniční takí jednotlivci a skúšali na tej čistej pôde sa nejak priživiť. Takže tam zbieral tieto kontakty. Tam získal prácu napríklad ako vyhadzovač, lebo zbalil ženskú, čo tam robila ako hajzelbabu v nočnom takom klube. No a on tam za ňou chodieval pravidelne po nociach a keďže mal tú postavu, tak majiteľ požiadal alebo sa tam vybavil od toho majiteľa nočného klubu, že tam bude robiť vyhadzovača alebo biletára. Jednoducho vybral peniaze za vstupné. No ale nakoľko Václavské námestie bolo takou modlou alebo mekou taxikárov, čo sa ničomu čudovať. Bol tam najväčší pohyb turistov a zahraničných návštevníkov. Takže zistil, že taxikárčina je veľmi zaujímavý job alebo zaujímavé zamestnanie. A keďže ho bavili tie ženy a túžil po peniazoch, mal veľmi rád peniaze, treba ale uznať, že na základe nejakých svedectiev aj o tom, čo písal v knihách, hovoril v interviách, tak vždy tie peniaze vedel, ako dobre zarobiť. Vždy vedel ten systém nejak obísť. Napríklad jeden čas jazdil pre ČSAD s nákladiakom a vtedy mávali pridelené zákazky, kam aj ísť. Buď to bol súkromník, alebo štátny podnik. Štátny podnik z toho nemal nič. Keď išiel súkromníkovi, tak ten súkromník dal vždy závozníkovi a šoférovi niečo do vačku. Za to, že mu doniesli furmanku tehál alebo štrku, piesku, tak dostal niečo do vačku. On to vymyslel tak, aby dostával stále tieto zákazky súkromníkov, lebo to tam bolo také privilegované a už tam boli väčšie ryby medzi tými jeho kolegami a tí to už mali pochytané. Takže on tieto súkromné zákazky dostával veľmi výnimočne. Tak nakoniec to spravil tak, že keď sa dostal najbližšie na tú súkromnú zákazku, že išiel niečo zaniesť teda súkromníkovi, normálnemu človeku, teda súkromnej osobe, tak tam mu dala niečo na nejaký tringelt, na prilepšenie, ako vďaku.
A tam sa častokrát robilo také, že tie furmanky odnesol raz toľko napríklad ako mal a rátalo sa to ako jedna fúra. On tam hovoril potom neskôr, že si spevnil ten nákladák nejak, aby vedel raz toľko odniesť, aby mal o to väčšie ešte to všimné alebo také tie bonusy tringelty od tých súkomníkov. No a keď došiel za svojím ako vedúcim toho podniku alebo jeho nadradením, tak mu polovicu toho dalo. A odtedy mal zaistené to, že chodil iba na súkromné zákazky. Lebo bol ochotný sa s ním podeliť a zviezli sa na tom obidvaja. Tak som vlastne šel ČSAD a tam som začal ako závozník a udial som tam řidičák ako od podniku. A hodne dlho som jezdil u komunikací ako s poplářským autem, s tým kukavozem, pretože se tam byly vlastne nejlepší peníze tenkrát. Za komunistů se dalo stejně dobře podnikat jako pak, že jo. Jezdili jsme jako svazan po podnikách socialistických a oni nám připravili šrot a my jsme to nakládali a jezdili jsme po každý denní sběrny a 2 koruny za kilo. A to byla 3,5 tuna a naložilo se na to až 5 tun železa. Umíte si to představit? Jsme udělali 2-3 fúry denně a já jsem měl za komunistů 10 tisíc, proto jsem měl Mercedesa, že jo. Takže jako peníze jsem měl vždycky. Takže tohto obchodného ducha určitě mal. To sa prejavilo aj neskôr, keď jeho známy pomáhal s prvou diskotékou. Oni prebrali diskotéku alebo viedli a museli si dopomáhať ešte nejakým vedľajším podnikaním. To bolo v Troskách, bolo to na zlom mieste, celá tá diskotéka. A mali to jeho 2 kamaráti, nejakí z mladosti. To už bolo v takom vyššom veku, keď už boli v podstate dospelí, mali po škole. A on už mal nejaké také skúsenosti, tak im pomáhal tú diskotéku rozbehnúť. A tiež len preto, že bol šikovný, sa dostal k balíku peňazí a teda mohol potom rozvíjať ten svoj diskosen. Iba uvediem, že Discoland Silvia, Discoland to bol ako názov tej diskotéky, to bol názov obrovskej siete kvalitných luxusných diskoték v Nemecku. Dokonca doteraz niektoré fungujú na Ibize vo Švajčiarsku. Obrovská sieť, ktorú vlastní Nemec týchto diskoték a oni používali ten svoj slogan alebo to svoje logo Discoland. Discoland. No a tento Jonák nebol vôbec v tomto ani združení, ani nepatril pod tento koncern alebo holding diskoték. On bol úplne samostatný, no dokázal si to vybaviť tak, že mohol doživotne používať túto značku. A prevažne je to aj tým, že tá diskotéka, ktorú spravil, bola na svetovej úrovni. Vráťme sa teda na ten Václavák, kde privoňal tomu nočnému životu, troška tomu podsvetiu a určite ho na tom lákal taký ten životný štýl antisystémový. Stal sa teda taxikárom. Začal robiť taxikárčinu, no na čierno. Mal kamaráta, ktorý robil s autami. Už vtedy to už bolo také docela voľné. Tak vedel zaobstarať zahraničný Mercedes. On si teda zaobstaral nádherný Mercedes. A začal na tom voziť ľudí. Bol to v podstate čierny taxikár, taký neoficiálny. On normálne mal na oko robotu a po nociach jazdil s taxíkom. Takže tam sa začali všetky tie jeho prvé kontakty na neskorších známych spevákov, známych mafiánov, známych politikov, známe herečky, celebrity. Takže už z tohto obdobia ich poznal, lebo jazdil po Prahe. A častokrát to boli hviezdy, ktoré ešte len začínali v tej dobe. Počas jednej nočnej služby, keď obil toho taxikára, mu došli cigarety, tak mu neostávalo nič iné, ako ísť do najbližšieho baru. Ten bar sa volal 5P, ako 5 a písmeno P. Bola tam krásna servírka, hneď sa do seba zahľadeli. On tam začal koketovať, flirtovať, ona sa nechala. Potom tam začali padať nejaké panáky, nakoniec zostali spolu do rána piť. Bývala nedaleko a už mu bolo jasné, že tam musí nechať auto,
tak potom u nej prespal. Jej meno bola Ludvika a stala sa jeho manželkou. Mal s ňou dve céry. Mali spolu Silviu a Veroniku. Aj tú diskotéku Discoland Silvia to vlastne pomenoval po jednej zo svojich dcér. A táto diskotéka obsahovala striptizový bar alebo taký ten erotický bar, čo malo kapacitu asi 100 hostí. Diskotéka mala celkovo kapacitu 900 hostí. Tak v tom, tento bar sa volal zasa Veronika. Ludvika sa stala jeho životnou láskou. Mali sa veľmi radi. To dosvedčujú všetci ich známi, čo mali tu čest byť v ich prítomnosti. Jeho dlhoroční susedia tiež hovorili, že s akou láskou sa venoval výchove tých dcér. A dokonca aj k tej svojej žene sa choval veľmi úctivo a tak ako s veľkou takou podporou, láskou. Ludvike teda bolo jasné, že on ako taxikár nemôže byť verný. A on tým, ako bol posadnutý alebo závislý na tom sexe, ani nebol schopný nejakého monogamného vzťahu. Ludvika to časom zistila a začalo ju to v podstate prekážať, no snažila sa s tým nejak zmeriť alebo vyrovnať s touto jeho neverou. Ako servírka nezarobila príliš veľa peňazí, chcela teda si polepšiť, v jednu dobu za ňou prišla dobrá kamarátka a ponúkala jej možnosť ísť pracovať do baru Jelta. Jonák vedel, že tento bar Jelta, keďže to bol skúsený taxikár, je miesto prostitútok. Miestne prostitútky v Prahe tam mali svoje stanovisko a do tohto baru chodila zahraničná klientela, zahraniční turisti, nebali sa tam nechať kopu prachov, platili prevažne markami alebo frankami a preto tam aj tie baby tak dobre zarábali. Obidva to vedeli, aj Jonák, aj Ludvika. A ona tam aj tak chcela ísť pracovať. Chcela si polepšiť. Lebo keď si spolu začali, to manželstvo ako taxikár zase také strašné peniaze nevedel zarobiť, alebo možno zarobil, ale ich aj minul. A celkovo to bolo také obdobie, že začali si ešte privýrabať tým, že v dome, kde bývali, začali robiť domovníkov, takže keď bolo zle počasie, odhrňali spolu chodníky a brali za to v podstate nejaký ďalší plat. A on aj musel mať nejaké zamestnanie na oko, lebo za to bývalého režimu musel byť každý oficiálne zamestnaný a taxikár činu robil na čierno po nociach. No a s touto Ludvikou robili teda tých domovníkov také tie podradnejšie alebo také tie bežné, obyčajné práce. A tá kamarátka ju stále lanarila ísť pracovať do toho baru Jelta a keď si uvedomila, ako jej vlastne je neverný tento Jonák, tak jej to bolo jedno, že ona tam ide si tie zarobiť, aby si pomohli. Nejak mali tie dve dcery, mladú rodinu, bol veľmi proti tomu, no nakoniec to odsúhlasil a že ju tam bude chodiť v rámci tých nočných jazd, strážiť a teda nejak kontrolovať alebo tak jej pomáhať. Stalo sa ale to, čo predpokladal a zalúbil sa do nej jeden klient, bol to Nor, volal sa Thor Andersen, začal za ňou chodiť a opíjal ju tam peniazmi. Takže nechávali obrovské tringelty, stále ju tam balil, za ňou dolezal. Ona tie peniaze nosila domov a ešte s ním ako nič nemala a nakoniec tomuto Jonákovi to vadilo, veď prirodzene. No, ona bola taká, že si nedala povedať, stále mu vyrkovala, ako je neverný on a že by im to mohlo teoreticky pomôcť finančne. Tak aj proti jeho srsti, on to sám opisoval, že nemal na výber, ona mu dala ako keby nôž na krk, bola taká, keď sa rozhodla pre niečo, tak to spravila. Takže nemal na výber a pristúpil na to, že si s ním teda začala a on je za to platil peniaze. Dokonca už to bolo neskôr tak večer, že sa stavili, koľko na druhý deň donesie peniazy.
Ona povedala, že donesie 1000 mariek a on jej neveril, dával nejaké menšie číslo stávku a naozaj tú 1000 donesla po tej noci, čo strávila s týmto norom. On bol veľmi bohatý. Mal nejaké predanie rýb v Nemecku. Ale nebola to len taká obyčajná predajnička. On mal obrovské rybárske lode na mori. Čiže naozaj bohatý podnikateľ, býval v Nemecku, pôvodom bol nor. Ale tento románik z nejakého dôvodu časom skončil. A netrvalo dlho, prišiel druhý zákazník, čo sa do nej zalúbil, začal tiež za ňou doliezať. A to bol zasa Nemec. Tento Nemec sa volal Helmut Huger. Bol tiež veľmi majetný a vedel hlavne pracovať s úvermi. Mal podnikanie, v Nemecku robil s autami, bol to veľký autíčkár. A mimochodom, Jonák celý život veľmi inklinoval k tým automobilom, začalo to už tým dedom, čo som spomínal, a mal rôznych kamarátov a autíčkárov, takže už si tam nejak dealovali medzi sebou vždy nejaké Volgy, potom prvé Mercedesy a podobne. Takže aj veľa fotiek s Jonákom a s autami. Neskôr, keď sa dostal k tým peniazom a bol na tom vrchole tej najväčšej slávy a zarábal obrovské, obrovské peniaze, tak si aj založil autopark, mal viac ako 30 aut. Také auta typu najluxusnejšie limuzíny od Mercedesu, Cadillaky, mal tam Porsche Carrera. Takže naozaj to boli diela športové autá a aj luxusné limuzíny v jeho autoparku. Tento Helmut Huger teda napádal tú jeho manželku a oni sa dohodli, boli naučení už od toho Nora, že ona ťahala v kuse obrovské balíky peňazí a nosila to domov, mali to pre seba. Tak nejak si na to zvykli, ona mu tolerovala tú jeho neveru, on zas prižmuril oko pri tomto a navonok pôsobili ako usporiadaná rodina, úplne normálne, tajili to, ale pritom v tomto svete súkromnom si išli každý tak po svojom. No stále boli oficiálne spolu a navonok tvorili úplne v pohode pár. Začala si ona teda s týmto Helmutom, ten pre ňu začal chodiť a stále ona chodila s ním na rôzne výlety a hotely. Jednu dobu prišiel teda k ním domov a začal tam chodiť pravidelne. Tento Ivan Jonák sa prezentoval, že je Ludvíkin brat. Teda, že svojej manželky je nie ako manžel, ale brat. Zoznamil sa s Helmutom, docela si rozumeli, vzhľadom na tie autá, Jonák ich mal veľmi rád a veľmi veľa o nich vedel. Helmut takisto, keďže s nimi obchodoval, v Nemecku mal rôzne autobazáre a vedel vždy zohnať fakt pekné alebo dobré auto jazdené, robili iba s jazdenými autami. To Jonák prizvukoval za veľmi dobrú cenu. Vtedy fíčali tí autičkári úplne vo veľkom. To už boli také tie 90. roky alebo také už ten prelom, takže sa to dalo. No a chcem sa dostať k tomu, že v jeden deň ako obvykle bol u nich doma, keď prišiel pre túto Ludvigu alebo keď ju prinesol, tá ho za tú dobu, čo sa spolu stretávali, zoznamila aj s dcerami a oni mu ukazovali rodinný fotoalbum tejto dcery a menovali, že kto je na fotkách a mu to ukazovali a zase tam bola svadobná fotka Ivana Jonáka a jeho Ludvíky. On teda bol v šoku, že či si brala brata. A teda musela ísť s pravdou von, že to je teda jej manžel. On sa čudoval, že mu nevadí, že chodí za jeho ženou. Tak to zahrali tak, že sú není spolu oficiálne, že sú spolu len z nejakých ekonomických dôvodov. A teda kvôli tým dcerám. V podstate to obidvom, alebo všetkým trom vyhovovalo. Helmutovi sa páčila Ludvíka. Ludvíka chcela peniaze do rodiny a Jonák si užíval peniaze, čo ona doniesla. Neskôr, keď tento vzťah Helmuta a Ludvíky pokračoval,
aj napriek tomu, že už sa dozvedel, že sú tu manželia, tak ten Helmut začal zahrňať nejakými darčekmi. A v drvivej väčšine prípadov to boli auta aj tohto Jonáka. Takže Jonák mal peniaze, čo mu nosila žena od tohto Helmuta. Helmut ešte si tak chcel si ho nejak prikloniť, tak mu pomáhal s týmito autami a stali sa naozaj priatelia. Tento milostný trojuholník vyhovoval úplne každému. Helmut Huger, Ludvika a Ivan Jonák, každý z toho ťažil to niečo pre seba a všetci si tak nažívali v nejakej spokojnosti. Mal ten Mercedes, robil taxikára a tým, ako začínala revolúcia, tak začínali aj také tie pohnutky, také tie prvé hnutia protikomunistické sa navonok prejavovať v uliciach. Boli to hlavne študenti a mladí ľudia, ktorí sa pokúšali zvrhnúť ten režim ešte rýchlejšie. Ivan Jonák robil taxikára a častokrát sa stávalo, že práve týchto študentov vozil. On nakoniec sa chcel tiež nejak pričiniť. Tým, ako ich vozil, tak sa s nimi rozprával. Oni mu nejak vysvetlili svoje idei, ako to je na západe. On bol tiež veľmi inteligentný, dal si dve a dve dokopy a rozhodol sa, že im chce pomôcť. Tak ich začal voziť zadarmo. Tam bolo ohľadom organizácie častokrát treba veľký presun týchto osôb. Bolo to na niekoľkých frontoch táto revolúcia. V podstate ako ľudia začali vychádzať do ulic a boli tie obrovské protesty, proste ktoré trvali celé dni, celé týždne. Tak Ivan Jonák sa stal, alebo auto Ivana Jonáka, ten taxík sa stal automobilom tohoto výboru. Ono sa to originál volalo stavkový výbor. Akože výbor protestu alebo niečo podobné. Vždy kričali do tých megafónov, spravte koridor automobilu alebo vozidlu stavkového výboru a na tom vozidle vždy išiel Jonák a niekoho viezol. Tým, ako sa stával obľúbeným, lebo on bol spoločenský typ a strašne sa im snažil nejak napomáhať, tak títo študenti vymysleli rôzne také krabičky, rozmiestňovali to po Václavskom námestí a celkovo tie zberné nádoby na peniaze boli rozmiestnené po celom meste, po veľa stanoviskách. A s týmto taxikom práve chodili a tie peniaze vybrali. To boli peniaze na podporu tejto revolúcie, na podporu hnutia týchto študentov a celkovo toho stavkového výboru. Ivana Jonáka bolo nejeden raz vidieť aj ako stojí na pódiu alebo na stage s megafónom, rozpráva k ľudu a vtedy tí ľudia boli tak nadšení, že padne celý ten systém, že padne tá železná opona a tak strašne si želali tú demokraciu, že boli ochotní dávať v pohode ako peniaze na to. A tie zbierali v týchto kasách alebo u tých vyberačov počas toho, ako boli tí ľudia v uliciach. Oni tam rôzne dávali 20 korun, 50 korun, 100 korun. Naozaj boli tí ľudia ochotní to podporiť a oni za to tlačili zase ďalšie letáky a takú tú propagandu antikomunistickú. Jonák s tým taxíkom chodil vyberať tieto kasy. Nakoniec oni zvolili, to už boli obrovské kopy peňazí. To boli nehorázne kopy peňazí. Mali ich častokrát v igelitkách, v taškách. Skladovali ich rôzne pobytoch. Raz boli u jedného, raz u druhého. Z tých teda členov, alebo tých vrchných členov, medzi ktorých patril aj Jonák. Nakoniec ten veliteľ sa volal Králik. Veliteľ, ako on tam bol taký hlavný vodca tohto hnutia. Navrhol, že by si mali zvoliť pokladníka. Niekoho fakt spoľahlivého, čo by tie peniaze si zobral na starosť. A oni zahlasovali skoro jednoznačne za Ivana Jonáka. Naozaj bol taký seriózny, aj dobre stávaný, vedeli, že v prípade nejakých problémov si to vie nejak, že tie peniaze budú v bezpečí, že si to vie obhájiť alebo ustať, keby bol nejaký problém. No a Ivan Jonák teda si našiel miesto u seba na povali, aj niekde na povali to bolo, na púde a tam skladoval tieto peniaze.
To boli obrovské mechy, mechy peňazí. Nikto v živote ich nikdy nerátal a nikto, ani členovia tohto vedenia netušili, koľko peňazí tam majú. Oni mali starosť celkovo s vedením tých protestov a zaujímali sa skôr o takú tú čestnú stránku, že robia tú dobrú vec pre krajinu, takže oni boli tak idealisticky založení a na peniaze nikto nemyslel. Jednoducho vždy, keď bolo treba na niečo peniaze, povedalo sa Jonakovi a on chytil peniaze z igelitky a zaplatil. Či už nejaká tlač propagandistických letákov, akákoľvek podpora, nejaké občerstvenia alebo technika, reproduktory a podobné veci za to nakupovali, aby vedeli nazvučiť tie námestia. Jako peníze jsem měl vždycky. A v revoluci zase tam byli nepoctiví, já jsem byl vždycky poctivý, tak si mě studenti zvolili pokladníkem a představte si, že všechny peníze, které se vybíraly proti komunistům, tak skončily u mě v bytě. Protože vlastně já jsem byl pokladník a zároveň jsem byl předseda nezávislého sdružení revolucionářů od Sochy svatého Václava, to znamená Václaváka Staromák prostě. Takže ty studenti poslouchali všechno, co já jsem jim řekl. Revolucia teda prešla úspěšně, časom pominula. Toto združenie tých študentov sa v podstate ako keby rozpadlo, oni sa stretávali stále, už neboli takí aktívni a všetci boli nadšení, došla doba veľkej eufórie, začali 90. roky, padol ten bývalý režim, bola to demokracia, krajina, celé Československo, ako Čechy, tak aj na Slovensku, nebolo v podstate absolútne nič, všetko tu doteraz vlastnil štát, bolo tu niekoľko fabrík, a z toho západu sa sem tlačilo toľko vecí, toľko žiadostivých aj ľudí, aj pofiderné osobnosti, podnikatelia, rôzni mafiáni, gengy. No ale sa sem tlačil taký ten typický konzum. Ľudia dychtili, bachtili úplne po všetkom. Čiže bola to taká doba euforie, všetko bolo zrazu možné. Taký toto bolo v tých ľuďoch. Vtedy dané taká nádej. No a počas tohto obrovského cirkusu alebo tejto veľkej party, že je tu demokracia, potom čo boli z toho všetci v podstate opíjani dobou euforickou, tak zabudli na tie peniaze. Ivan Jonák vo svojej knihe píše, ako premýšľal, že zúročí tie peniaze, alebo že ich investuje, použije na niečo, naozaj pre nejaké dobro pre túto krajinu, lebo na to boli v podstate vyzbierané. Tisíce občanov prispelo do tejto verejnej zbierky na to, aby sa mali lepšie. On si teda nejakým spôsobom zmyslel, že to bude dobre vraziť do podnikania, konkrétne do diskotéky. Ale podľa jeho slov takej diskotéky, aká nemá obdobu, nie len v Československu, ale v celej Európe. A to sa mu aj podarilo. No a týmto by som zakončil taký ten prvý diel príbehu Ivana Jonáka. Nebudem to zbytočne naťahovať. Také nejaké dlhé videá, hodinu a pol alebo dve, budú len veľmi, veľmi výnimočné. Ono tam už veľmi klesá, potom aj pozornosť vás divákov. Takže v sobotu vydávam druhú časť a tá sa bude venovať čisto kariére alebo životu Ivana Jonáka, keď bol na tom pravom výslni, keď bol naozaj, sa kúpal v peniazoch, stal sa takým reprezentantom podsvetia v Čechách. A teda symbol revolúcie, naozajstný symbol revolúcie, lebo to, čo stváral, alebo to, čo stvoril on, tak to bola taká úplne pravá západná demokracia. A Discolent Silvia, ktorý vybudoval a založil, bol obrovský symbol tejto doby. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, tak ma podporte lajkom a veľmi ma podporíte aj odberom, tí, čo ho nemáte. Lebo štatistiky mi ukazujú, že 78% sledovateľov videí
nemá odber. Tak ja sa budem tešiť, keď tento kanál bude rásť a preto ma potešíte vašim odberom. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a majte sa pekne.